Moderátora oblieka adamšup.sk. Nedávno sme u nás mali 2 kontroly z Európskej únie a Slovensko v nich dopadlo podobne ako Šimkovičová na písomke z matiky. Porušil zákon a 5 členovia z 8 zahlasovali za to, že porušil zákon. Tak neviem, či tí 4 premýšľali, či porušil, alebo neporušil. Takže 8 minus 5 sú 4, hej? Ja viem, že je to možno aj smiešné, ale na druhej strane je to fakt veľmi smutné. Jeden z europoslancov sa o dianí v našej krajine vyjadril nasledovne. Já to ze Slovenska banánovú republiku. Nepočúva sa to dobre, ale je to tak. Lebo veď u nás sa všetky kauzy riešia asi tak, že... Tu máš banán a všetko v porádku. Blbé je, že to nie je ani zďaleka to najhoršie, čo sme sa od brata Čecha dozvedeli. Podľa jeho slov ho totiž sledovali slovenské tajné služby. Pán Podivín je klamár. Je klamár, ktorý škodí vedome Slovensku. Jasné, Tiborko. A tvoje dlhodobé podlizovanie sa Rusku nám neškodí? Obludným spôsobom. Tak, aspoň, že to priznáš. Ale tomu sledovaniu tajnými sa ozaj ťažko verí. Na toto, že by mali v Siske čas? Však oni určite riešia oveľa dôležitejšie veci. Riaditeľ Slovenskej informačnej služby potvrdil, že napríklad taký denník N v priemere denne, každý deň, v priemere denne, každý deň, zverejní 3 nenávistné príspevky na moju adresu, alebo 3 negatívne príspevky na moju adresu. Moment. Takže medzi úlohy Slovenskej informačnej služby patrí analýza článkov denníka N, hej? Napríklad. Dobre vedieť. Vyjadrenia Tomáša Zdechovského samozrejme neostali bez odozvy. Nemá problém slovenská opozícia si najímať nájomných vrahov, ktorí sem prichádzajú zo zahraničia, ako bol naposledy pán europoslanec, ten Podivín z Českej republiky. Vraj nájomný vrah. Ten náš premiér má strašnú paranoju. Na tvým místě bych buď to vyměnil doktora, anebo bych si nechal předepsat jiný prášky. Jedným z dôvodov trestnej výpravy z Bruselu boli súkromné haciendy postavené z eurofondov, o ktorých sme sa tu už neraz bavili. A ešte sa asi párkrát budeme, lebo stále sa dozvedáme nové veci. My sme mimoriadne veselá strana. No to ste. Ale aby ste vedeli, nie všetky euráče od PPA boli zneužité na súkromné domy. PPA im prispela na skoro 80 kamiónov za vyše 4,5 milióna eur. Firma Eurosep si z týchto peňazí zaplatila ešte aj výstavbu autoumývarky. A zas, kde inde by sa mali prepierať peniažky, keď nie v autoumývarke? Všakže. Nuž, šikovným patrí svet. Čomu pripisujete to, že ste boli takí úspešní vo všetkých tých dotáciách? Keby si sa možno aj vy lepšie učila, aj vy by ste bola úspešnejšia. Sranda, že to hovorí človek, ktorý ani nevie správne vykať. Ale tak redaktorka nech je rada, že jej pánko rovno netýkal, lebo doba je taká. Budem ti týkať, ty šialenec, dobre? Jej, ahoj Andrej, vítaj nazad. Ty máš niečo k tým dotáciám? Nejakú reakciu alebo nebodaj myšlienku? Ja pak je satane. Aj som si myslel. Každopádne, rázne reagovať by mal minister pôdohospodárstva, lenže ten má na robote iné veci. Riadna sekera, aj keď určite nie je väčšia ako tá, čo zostane po tejto vláde. Od roku 2023 tu nebol absolútne žiadny korupčný škandál. Že žiadny korupčný škandál? SKP? Veď len za posledné týždne sa na vnútre išli kupovať predražené čapice, počítače a kávové trička. Že, pán minister? To je asi to najmúdrejšie, čo z neho kedy vyšlo. Andrej Danko už dlhšie avizoval, že sa postará o zrušenie transakčnej dane. Akurát nám nechcel prezradiť, ako sa mu to podarí. Hráte šachy. Keď hráte šachy, rozprávate superovi, čo idete robiť. Nechajte ma. Takto. Ja si viem predstaviť všeličo. Ale predseda SNS hrajúci šach? Veď ten človek prehrá v Pexese, aj keď hrá sám so sebou. Andrej, si výborný šachista. Výborný šachista? Andrej Danko? Tento Andrej Danko? Všetko najlepšie matkám a symbolicky je to deň, kedy aj Kaliňák aj Matovič majú narodeniny. Takže je to také polárne obdobie. Deň Matiek je polárne obdobie. To môže ozaj povedať iba človek, ktorý sa narodil s chladom v hlave. Andrej ale prekvapil a s chladom v hlave naozaj vybojoval zrušenie transakčnej dane pre živnostníkov a malé firmy. Lenže nebude to zadarmo.
Tak ponúknime alternatívu, že zrušíme jeden štátny, jeden cirkevný štátny sviatok. A budete vidieť ten cirkus. Žiadny cirkus sa samozrejme nekonal. Vo vláde totiž veľmi dobre vedia, že keby chceli zrušiť náboženský sviatok, cirkev by bola taká, že... A tak si to odskáču len milovníci slobody a demokracie. 17. november už totiž nebude dňom pracovného pokoja. Treba chodiť do práce? Nie, kolegovia, teraz treba chodiť do práce. Ale tak, čo tam po nejakom sviatku? Dôležité je, že nám nikdy nevezmú slobodu. Či? To komunizmus bol slabý odvar o tom, čo tu budete vnímať z pohľadu slobody prejavu. Už sa nevieme dočkať. Keď nič iné, radosť nám robí aspoň náš pán prezident. V nasledujúcich rokoch by sa postupne mohli zvýšiť výdavky na priamu obranu a ozbrojené sily jednotlivých členských krajín z terajších 2% na postupne na 3,5%. Tak. Peťo Pellegrini prešiel počas svojho pôsobenia vo funkcii celkom peknou tranzíciou. Robím všetko preto, aby Slovensko, nech sa to niekomu páči alebo nepáči, vždy zostalo na strane mieru. To hovoril ešte minulý rok, lenže doba pokročila a dnes sedí v prezidentskom paláci prezident vojny. Nech sa to niekomu páči alebo nepáči. Avšak nám sa to páči. Akurát mnohí sú z tohto prerodu, povedzme, jemne znepokojení. Veď to je dačo nenormálne. A to nie je všetko. Peťo dokonca odmietol vyhlásiť referendum o zrušení protiruských sankcií. Po preštudovaní návrhu totiž zistil, že... Pičovina! To je pičovina jak svinia. Aj keď ja nechápem, že to nevyšlo. Veď na tom pracovali tie najväčšie mozgy v hre. Právne podklady spracovával aj pán Harabin. Tak asi v tom bol ten problém. Rozhodnutie prezidenta každopádne naštvalo všetkých, ktorí majú na záchode plagát Putina. Ak sa 450 tisíc podpisov vyzbiera, tak by ich každý mal s náležitou starostlivosťou preskúmať, nebrať na ľahkú vôľu. Niekto by mal hlavne s náležitou starostlivosťou preskúmať Dankov mozog. Vraj nebrať na ľahkú vôľu. Andrej, ty vôbec rozumieš tomu, čo hovoríš? Nerozumiem. Nevadí. Hlavne, že je sranda. A viete, čo ešte do popuku? Dožili sme sa doby, kedy aj súčasným vládnym politikom chýba bývalá pani prezidentka. Ani prezidentka Čaputová si nelajzla to, čo dnes urobil prezident Slovenskej republiky. Áno, Zuzana Čaputová sa pri spornom referende obrátila na ústavný súd. A Pele sa obrátil akurát chrbtom všetkým rusofilom. Ale však tak im treba. S hanbou musím konštatovať ako občan Slovenskej republiky, že človek v pozícii hlavy štátu hrubo porušuje ústavu. Inak na tlačovke k tejto téme sa zišla fakt brutálna zostava. Viete, ako by sa volal film, v ktorom by títo ľudia hrali hlavné postavy? 7 nedostatočných. A nás mimoriadne teší, že ľudia ako Harabin z toho celého odišli s hanbou. Keďže to nevyšlo s referendum, o odmietnutí sankcií sa hlasovalo priamo v parlamente. Lebo to je téma, ktorá všetkých trápi. Sankcie sú ako mor. Hej no, skoro taký ako slovenská sociálna demokracia. Pri hlasovaní sa ukázala sila našej opozície. Tá mala byť najprv proti. Potom si to rozmysleli a rozhodli sa vyťahnuť karty, čiže nehlasovať. A ako to dopadlo? Narafali. Veru narafali. Jedna poslankyňa sa totiž neodhlásila, vraj kvôli technickej chybe, a uznesenie prešlo. Skvelá práca. Veď to je dačo nenormálne. Pri našej opozícii je to práve že úplne normálne. No a keby ste chceli vedieť, o čo sa tu jedná s tými sankciami... To sú brutálne veci. Uznesenie totiž zaväzuje napríklad aj Fica, aby v Bruseli nehlasoval za protiruské sankcie. A poďakovať sa za to môžeme neschopnej opozícii. Hoci Danko za tým vidí niečo väčšie. Bola to taká Božia vôľa. Tak Božia vôľa, hej? Úplne to vidím. Ukrajina, Palestína, nuda, chlapec s rakovinou, dievčatko s rakovinou, šteniatko s rakovinou a návrh Andreja Danka. Jasné. Priatelia, ďakujeme, že ste nás sledovali. Pre zvyšok dielu si kúpte predplatné. To sa kde robí pre Boha? To sme ako sa kam dostali? Srandujeme. Diel je samozrejme zadarmo. Aj vďaka XTB. Z XTB môžete investovať napríklad do magnificentnej sedmičky. Nie do tejto. Do tejto. Chalani dokonca dali dokopy e-book ako na to, aby sa nestalo, že hodnota vašich akcií sa zníži. E-book je úplne zdarma. Link v popise. Ďakujeme.
Naša vláda nemá problém len so sankciami, ale napríklad aj s pandemickou zmluvou, ktorá sa nedávno prijímala na svetovej úrovni. Naši zástupcovia dostali pokyn, že musia požiadať o hlasovanie. Áno, strašne sme sa bili do prs, ako nám tá zmluva vadí. Ako jediní sme požadovali hlasovanie. A keď k nemu prišlo, tak sme sa klasicky zmenili sme názor. Niekedy vám na jazyku takú ľudskú otázku, že či ste v živote nemali hnačku. Radšej sa zdržím komentára. Podobne ako sa Slovensko zdržalo pri hlasovaní. Čiže sme proti, ale nie sme proti. Či čo to celé znamená? To znamená, že my sme idioti? Asi tak. Pandemickú dohodu inak podpísalo 124 štátov, ale my nie. Ne, to nás feťaku sa to netýka. Medzi feťakmi, ktorí sa zdržali, je Irán, Izrael či Rusko. Takže sme opäť v dobrej partii. Veď na čo by nám nejaká pandemická dohoda vôbec bola? Pandemická dohoda sa pripravovala viac ako 3 roky. Má pomôcť krajinám lepšie spolupracovať pri ďalšej pandémii. Presne tak. Takže ak ostatné krajiny napríklad nájdú liek na nový vírus, nám môžu povedať... Chcete vedieť, čo to je? Ja to viem. Chcete to vedieť? Nie. Šukl, nech vám to povie. Nevadí, aspoň nám nikto žiadnou inovatívnou vakcínou neprepíše naše slovanské DNA. Naše zdravotníctvo má kopec problémov, no my namiesto toho riešime... Kreténiny. Od rána do večera nič iné, len kreténiny. Od rána do večera kreténiny. Áno, a nemocnice sú zatiaľ v stave, že je len otázkou času, kedy sa pacientom na izbách začne zjavovať omietkový démon. Má špicaté ucha, má také ústa ako má pes, veľké oči a krva má. Ústa ako pes a krv v očiach. To znie ako Peťo Kotlár. Buďte ticho! Dobre však. Besných psov u nás máme dosť, ale chýbajú nám doktori, sestričky a študenti medicíny radšej zdrhajú do zahraničia. A viete prečo? Chodil som s jednou medičkou. Zo pár ich uteklo aj pred huliakom, ale väčšina pred mizernými podmienkami. A bude horšie, lebo ponovom vraj nie sú peniaze ani na nové lieky. Tu hoci kedy ujde taký peniaz. Áno, ujde. Napríklad štátni zamestnanci dostanú odmeny vo výške takmer 300 miliónov. A to už tento mesiac. Vo výplatnom termíne za kalendárny mesiac mája. My samozrejme nikomu nezávidíme. Akurát na liekoch by sme fakt šetriť nemuseli, lebo pacientov je na Slovensku veľa. Chodím na infúziu, nakoľko som veľmi vyťažená. Chápeme, byť Romanov musí byť náročné. Vyťažená je inak aj ministerka Šimkovičová. Vymetá jednu kultúrnu akciu za druhou. Zaujímavé. Tak aspoň vieme, čo Martinku skutočne zaujíma. Horda penisov. Horda penisov inak pred časom úradovala v Levoči, kde sa zabavovala vzácna busta. Tento príbeh sa tiež stále vyvíja. Vďaka regionálnej telke napríklad už vieme, ako to tam vyzeralo. Prevoz sa dial pod policajnou ochranou špeciálnej jednotky známej ako Útvar osobitného učenia alebo aj Lynx komando. Na celé dianie navyše osobne dohliadal generálny tajomník služobného úradu Ministerstva kultúry Lukáš Machala. Osobne dohliadal? Ja by som skôr povedal, že... On tam obsmrdal v kapuci. Medzi časom sme sa dozvedeli aj skutočný dôvod celej tejto frašky. A 27. februára bol v budove spustený alarm. Tu je vážna obava, že túto bustu niekto chcel ukradnúť. Bustu teda chceli ukradnúť ešte 27. februára. Takže ministerka kultúry logicky čakala 3 mesiace, kým spustila záchrannú akciu. Je vážna obava, že táto žena je na práškoch. Mandátový a imunitný výbor teda prijal uznesenie. Na rozdiel od vedenia kultúry, ktoré nemá žiadne hodnoty, hodnota busty Cecilie Gonzaga je nevyčísliteľná. Takže my budeme dúfať, že ju chce Machala len ochrániť pred blížiacimi sa horúčavami. Bude hic, Cecílko, hic bude. Priatelia, aj vy si pri pohľade na dianie v našej krajine možno hovoríte, že... To Slovensko skape. Slovensko skape len vtedy, keď to dovolíme. Lebo táto krajina patrí nám všetkým. Hoci niektorí by si ju radi ukradli pre seba. Nedám, to je moje. A to nesmieme dovoliť. Podporujte umelcov, vedcov, neziskovky a slobodné médiá. Zaujímajte sa o dianie okolo vás a premýšľajte nad tým, čo zlepšiť k lepšiemu. Spoločne to dáme a táto vláda raz skončí. A my sa konečne nebudeme musieť pozerať na tie isté preťahnuté ksichty